Pozri, Zlatko, tu si v mojom brúšku. Bola si tučná. No tak to je normálne. Zaberal si veľa miesta. A prečo som bol vlastne v tvojom brúšku? No, tak sa rodia deti. Najprv sú v maminom brúšku, aby ich ochránila, a potom, keď sú už dosť veľké, tak vyjdu z brúška von. A ako vyjdu von? No, cez také dvierka, ktoré sú v bruchu. Ty máš v bruchu dvierka? Áno, aby ste odtiaľ mohli vyjsť von. To je. Kde mám tie dvierka? Áno. No, v bruchu. Ale otvárajú sa iba vtedy, keď tam je bábetko. A teraz sú zatvorené? Mhm. Ja som bol v tvojim brúšku. Áno, aj ty si tam bol, Zlatko. Tomášom. Nie, ty si prišiel po Tomášovi. Ja som bol prvý? Áno. Olinko, to vôbec nevadí. Ty si bol druhý prvý, vieš? Oli, ty si bol druhý prvý. A ja som bol prvý. Áno, obaja ste prví. Nemôžu byť dvaja prví. Tomi. Oli.